Obyvatelia mesta Trenčianskej Teplice si chodia požičiavať svoje obľúbené knihy do obchodného centra Amadeus, kde sa teraz nachádza knižnica. Práce na nových priestoroch knižnice pri turisticko-informačnej kancelárii výrazne pokročili. Máme za sebou kontrolný deň. Ako prebiehajú práce na novej miestnosti knižnice? Momentálne čakáme na dodávku okien. Tento týždeň by mali byť dodané okná. Následne hneď, ak sa podarí uzavrieť priestor, vidíme nad nami nachystaný rošt s tým, že vlastne otázka rozmiestnenia podhľadu je len jeden deň. Montujú sa radiátory a bude všetko pripravené a vyčistené na podlahu a vymalovanie. Videli ste nejaké problémy, ktoré sa naskytli, respektíve riešili ste niečo, čo bolo nutné riešiť? Tak sú tu také drobné veci, ako výškové rozdiely medzi miestnosťami, keď sa vybúrali, lebo tie priestory boli úplne inak užívané, boli podelené, takže čiastočne tu treba upraviť podlahu, niveletu. Potom problém nastal taký, by som povedal, taký nečakaný, ale tak nie je to problém. Prípojka elektriky mala byť len tú cez stenu, prakticky 2 metre, ale medzičasom rozvodné závody zrušili tam rozvádzač, takže museli sme riešiť iný bod napojenia, tak sú to také technické veci riešiteľné, ale nič také, čo by malo nejako významne ovplyvniť stavbu. Takže to neovplyvňuje ani ukončenie prác? Ukončenie prác ako také nie, to znamená, keď sa práce dokončia, samozrejme nastupuje ďalšie problémy, ako je interiér a tak ďalej, ale to sú už tie príjemnejšie veci, ktoré treba potom riešiť. Sledovateľ, alebo teda ten, čo bude pozerať tento príspevok, si môže predstaviť, že kedy príde do vynovených priestorov knižnice? No, našou snahou bude, stavebno-technicky budú priestory do dvoch, no tak nech neklame, v oktobri ukončené, ale samotné sťahovanie a tá logistika okolo toho, netrúfam si ja povedať, nie je to úplne moja parketa, ale predpokladám, že do konca roku by mala byť knižnica presťahovaná, s tým, že samotné spustenie je už teda mimo mňa.